Milí moji, boli ste účastní počas 9 dní mnohých príhovorov nás, kňazov, pre vás. A ten prvý príhovor mal náš blízky priateľ, kňaz Matej. A začal ho tým, že sa osobne prihovoril k Márii. Ja myslím, že aj Robert si to môže dovoliť, aby som potom mohol pokračovať ďalej. Mária, ak by som sa mohol prihovoriť k tebe, za všetkých nás, ktorí sme tu, v tom, ako ťa ja vnímam vo svojom živote, ty, ktorá si vytvorila prvé spoločenstvo lásky s Kristom, s Ježišom, so svojím synom, prvá cirkev, vy dvaja, na samom počiatku, to najúžasnejšie spojenie, akým sa len žena môže spojiť s Bohom, keď sa v tvojom vlastnom živote, v tvojom lode rodí Boží syn. Tedy začína vlastne naozaj to Božie dielo, Kristová cirkev. Len ty a tvoj syn. Úžasná chvíľa, jedinečná. Každý z nás je vďačný za túto chvíľu Bohu, lebo každý z nás je tiež takým Božím darom pre naše matky. A to jedinečné spoločenstvo, ktoré s nimi tvoríme, veď či by bolo možné, aby sme mali tento život, toto telo, bez toho, aby sme nezačali v spoločenstve lásky v lone našich vlastných mám. A potom Jozef, ktorý prichádza, aby pomáhal, aby obklopoval, aby posilňoval spoločenstvo, ktoré sa tvorí okolo Ježiša, otec, matka, tak ako to spoločenstvo aj v našom vlastnom živote. To spoločenstvo, ktoré je také najkrajšie, jedinečné, tých najbližších, ktorí sú si tak blízky svojim srdcom. Iste sú to krásne chvíle. Možno aj také úsmevné, lebo ty si už vedela, že to bude syn hneď od počiatku. Dokonca si už mala pripravené aj meno. Neviem, či aj Jozef nemala pripravené svoje meno. Ale aniel mu hovorí, že to bude Ježiš. Prečo Ježiš? V tvojom rode, ani Jozefovom, takého mena nebolo. Zachariáš musel byť 9 mesiacov ticho, lebo neuveril. Možno aj v našom živote, aj mojom bola taká podobná chvíľa. Zvláštne, aj moja mama mala pripravené meno. A keď sa otec pri narodení opýtal, ako sa bude syn volať, odpovedala hneď Robert. Ako keby ženy cítili, čo si Božie, to, čo sa v nich rodí, čo je určený aj pre ten veľký svet. A naozaj, aké iné meno si mohla dať svojmu synovi? Ješua. Boh, ktorý pomáha, veď dieťa, ktoré sa v tebe narodilo, bolo dieťaťom Božím, ktoré prišlo na tento svet. A láska, ktorou sa oň staráš, tá blízkosť, jedinečná, každý z nás. Takisto tá láska našich mám, ktoré sa o nás starali od samého počiatku. Blízkosť našich otcov, ktorí nás ochraňovali a pomáhali nám. Napriek všetkým ťažkostiam, napriek problémom, spoločenstvo lásky. Aké iné sa aj môže tvoriť pri Ježišovi? Ty, tvoj syn, Jozef. Najprv taká malá cirkev. Písmo svete ani nespomína, čo bolo vlastne ďalej. Hovorí o Egypte, ale my vieme, že Jozef sa iste postaral, aby ste aj v tých ťažkostiach a trápeniach boli ochránení. Tak ako to je aj v našich rodinách. A to, že je písmo svete potom ticho, ale nie je ticho, lebo to Božie slovo vstupuje do našich prirodzených rodín, čo inšie ste mohli aj vyžiť, ako žijeme my pri svojom narodení, ako sa o nás starali naši rodičia, naša mama, ako malý chlapec, keď som bol chorý. Isté aj Ježiš bol chorý, pravda. Bolo treba prísť k nemu, podať čaj, objať, poboskať. Tak nejako to je aj v našom živote. Písmo, ktoré vstupuje do reálneho, do obyčajného nášho osobného života. Čo o tom má ešte písať svetopisec? Či nieme vyčítať, čo znamená milovať, láska matky. A potom prichádza taký ten rast chlapca. Naozaj, môžem povedať, že asi aj Ježiš tak túžil byť blízučko pri tebe, ako aj ja, keď mi moja mama pripomenula, ako ma prvý raz 5-ročného zaviedla do škôlky. Ja som sa zúfalo držal jej sukňa, nepustil som sa, lebo som sa bál. A prídeš pre mňa, nenecháš ma tu? Neviem, ako si držal Ježiš, isto tiež sa bál.
keď ťa zrazu nevidel a nebola si pri ňom. A potom ten ďalší život, ktorý pokračuje, a tiež je takým našim životom, lebo to Božie čítame z našich vlastných vzťahov, z nášho vlastného prežívania. A ja som sa stratil. Nie tak ako Ježiš, ale keď som mal 9 rokov, som sadol na zlý autobus. Ten ma zaviezol až desi do hôr. Bola zima, sneh. Mal som veľa strachu. A ja som sa bál. A vedel som, že ma mama s otcom budú hľadať. Že budú mať o mňa strach. Trvalo to len 6 hodín. Ale videl som ten šťastný pohľad mami, keď ma opäť našla. Ty si bola až 3 dní. Ježiš bol až tvoj syn až 3 dní. Preč? Ak asi ty musela byť šťastná. Bez výčitky, objať ho. Šťastná tým, že opäť máš pri sebe syna, ktorého miluješ. A potom je ticho. Tí ďalšie roky, to sú roky každého z nás. Opäť prirodzený život, tak ako ho Biblia chce, aby sme ho aj my žili v tej blízkosti syna pri svojich rodičoch, syna pri matke. Matka, ktorá vidí rast svojho chlapca, stretáva sa s jeho priateľmi, koľko rád som si aj ja doviedol domov. Iste si aj Ježiš priviedol domov svojich blízkych. Do tej chudobného domčeka, lebo ja som bol pozrieť v Nazarete, kde si žila. Naozaj maličký domček, kde si vytesaný do skaly. Veľmi jednoduchý a skromný, ale či to je podstatné? Nie je najhlavnejšie, keď človek miluje láska. To je to najväčšie bohatstvo, keď má okolo seba ľudí, ktorí sú mu blízki, pomáhajú mu, tak ako ty svojemu synovi. Ja som potom rástol a odišiel som do sveta. V 19 rokoch som úplne opustil ten rodičovský dom. Už som sa tam nikdy v podstate nevrátil. To som mal práve ten vek, keď ma tvoj syn zavolal. On troška neskôr. A ja viem, že ty si tak sledovala tiež, ako kráča aj po tom galilejskom prostredí, ako si tam hľadá priateľov. Možno, že tých apoštolov aj priviedol k vám. Možno si ma niečo dobre ponúkla. Tak ako moja mama, keď som ja k sebe zavolal mojich priateľov. Vždy bol aspoň čaj, alebo nejako niečo sladkého. Viem si predstaviť, že takýto život, toto je Biblia, to je Božie slovo medzi nami, to je náš prirodzený život. A potom, ako som kráčal ďalej, ako som videl, keď na mojej primičnej svätej omši ju mama celú preplakala od šťastia. Iste, keď si videla, ako Kristus kráča svojou cestou, bola si šťastná, lebo sa naplňa to poslanie, o ktorom si vedela, že ho má. S apoštolmi, jeho priateľmi. A sledovala si všetko, čo sa deje. A myslím si, že od toho Nazareta nie je ďaleko ani to jazero, ani tá hora blahoslavenstiev. A tak v tichosti si asi aj načúvala, čo rozpráva. A opäť to mala všetko vo svojom srdci. Lebo matka má vždy v srdci svojho syna. A sleduje každý jeho krok. Každú jeho úspech, ale aj bolesť. To je krása našich mám. A potom, keď zrazu Ježiš začne hovoriť aj o tom, že bude musieť trpieť. Jeho priatelia tomu nechceli uveriť. Mali svoj plán. Ty si nemala žiadny plán. Vedela si, že slova, ktoré hovorí, sú veľmi vážne a že sú pravdou. A keď prišla tá chvíľa naplnenia, bola si blízko, najbližšie. Viem si predstaviť, že by si svojho syna objala, keď ho bičovali, aby bičovali teba. Lebo ten, kto miluje, je ochotný dať aj život za toho, koho miluje. Viem si predstaviť, že by si najradšej zobrala ten kríž na svoje plecia a pomála ho niesť, nie ako Simon, ale ty, z veľkej lásky svojho srdca, aby si pomála čo najviac svojmu jedinému synovi. A potom stojíš pod krížom. Všetci sa rozutekali, jeho blízki priatelia. Ale kto iný by tam už mal byť, ak nie ty, jeho matka? Naozaj, taká chvíľa lásky, keď sami vieme z vlastného života, že to je náš priateľ, ten nám blízky, kto je pri nás v tých najväčších ťažkostiach života. Ježiš na teba myslí a hovorí Jánovi, hľa, matka tvoja. Aj tomu rozumiem, lebo poznám mnohých kňazov, ktorí sa starajú o svoje matky, už možno staré, opustené a sú im blízko. To je tiež rozmer lásky. Tomu všetkému sa učíme pri tebe. On naozaj vstal slávne z mŕtvych a ty si bola šťastná, lebo sa naplnil zmysel jeho bytia, jeho života. Prišlo vykúpenie. A potom odišiel do neba a ty ostávaš s jeho priateľmi, s tvojimi blízkymi, Petrom, Jakubom, Jánom, Ondrejom. Ja si myslím, že aj toho Judáša si milovala, aj keď ti bolo ľúto, čo sa mu stalo. A v strede apoštolov nebola si tá prvá. Nie ich stredobodom. Bola si medzi nimi. Lebo si necítila potrebu,
aby si bola tá prvá jedinečná, tá úžasná, odvážna. Ten, kto miluje, nepotrebuje nič dokazovať. Dvíhať ruku, teraz nechajte rozprávať mňa, lebo ja som tu jeho matka. Ani si im nevyčítala, že ušli. Lebo ten, kto miluje, nemiluje preto, že druhý milujú tiež. Ale miluje z hĺbky svojho bytia, keď mal byť aj sám. Bola si veľkou posilou. Chci si nebola stredobodom, bola si stredom. Nevymáhala si si významnejšie miesto, nechala si ho Petrovi, aj všetkým tým jeho blízkym priateľom, ale vedela si ich tak, ako matka, pozbudiť. Vedela si byť blízko pri nich. Naplnil sa aj tvoj čas, a kde inde by si mohla byť, ak nie po pravici svojho syna, lebo tebe naozaj bolo v plnosti dané piť z jeho kalicha a žiť jeho životom. Mária, ty si nám ukázala, čo je cirkev, ty si cirkvou. Ukázala si nám, čo znamená milovať, prečo Ježiš prišiel a koho okolo seba chce mať. Je to pre nás nesmierne pozvanie, ktorému sa chceme stále učiť. Je pravda, že sme vybudovali chrám, štruktúru, inštitúciu. Je pravda, že máme hierarchiu, že Kristová cirkev má svoje určenia, má už viac ako svojich 264 pápežov, arcibiskupov, biskupov, kňazov, ale my vieme, že to nie je podstata, pre ktorú Kristus prišiel na svet, aby bolo toľko pápežov, arcibiskupov a biskupov, kňazov, reholníkov. Prišiel, aby nás naučil milovať. Možno niekedy tá štruktúra je daná aj týmto chrámom, je teraz malý, ale on nie je podstatný. Preto je taký malý. Podstatné je naše srdce, naša láska. A tomu sa učíme pri Márii. Ona hoci mohla byť stredobodom, Ježiš bol stredom jej života, to je podstatné. Aj v tejto chvíli tu nikto nie je stredobod. Kristus je stredobodom, ale my zároveň sme v strede. Každý z nás jeho života. Ježiš prechádza bytím každého z nás, tak ako Máriou, preníka. Nežijem už ja, žije vo mne Kristus. Áno, ja som to zažil, že prišli rodičia. Máš tu otca, máš tu mamu. Ale pochopili, že keď som Kristov, mám tu aj bratov a sestry. A usmiali sa a vyčkali. Tak ako v tom živote s Kristom, láska, ktorá nás určuje, ktorá nás vedie. Celá naša oslava Panny Márie je pozvaním k tomuto krásnemu vzoru cirkvi. Ona je cirkvou, nevestou. Takto nás Boh chce mať pripravených na lásku, milovanie, jedinečné. Že je štruktúra, napomáha. Pápež, chvala Bohu, biskupy, kňazi, oltár, na ktorom premieňame práve my Kristove, aby sa z vína stal Kristove krv a z chleba Kristove telo. Aby bol stredobodom života každého z nás. Nikto ho nemá viacej. Každý rovnako. Lebo Kristus chce byť každom z nás ako v nej, ako v Márii. Potrebuje naše otvorené srdce. To je cirkev. Spoločenstvo lásky. Áno, má svoje sociálne rozmery. Ale to podstatné, prečo Kristus prišiel, aby mohol byť v živote každého z nás v duchu a v pravde. A ja verím, že Mária je tým krásnym znakom Kristovej cirkvi. Žiť v duchu a v pravde. Žiť v láske. Milovať Krista. Je našou matkou, ale aj priateľkou, orodovničkou, partnerkou. Aj keď je už v nebi, ale že jej život sa naplňa stále nami, ako každá matka, ako každý milujúci, ďalej pozerá, ako žijeme. Chce nám pomôcť. O tom je tiež tieto 300-ročná novéna, že nám pomáhala aj predtým, aj teraz, na veky. Pozýva nás k tejto láske voči Kristovi. Pozýva nás ako jedno krásne spoločenstvo, jedno zhromaždenie lásky, ktoré chce otvoriť Kristovi a otvára Kristovi svoje srdce. A tak je chcem poďakovať tými poslednými slovami, ktoré sa modlíme opäť a opäť. Prosíme, Mária, pomáhaj nám rásť.
rásť vo viere, nádeji, láske. Prosíme, pomáhaj nám vždy Teba viac milovať. V milosti Tvojho božského Syna žiť i umrieť, aby sme sa raz tak mohli s Ním a s Tebou v nebi radovať.